Smerom či... Ale, no nepovedzte, že môj riadený skill v riadeniach. Kokos! Ja som zabudol šprintovať. Daj, ten kábel, máme to na kábeli, lebo sa nám vybil ovládač. Vybitý ovládač, koľko má krátky kábel. Ale neboješ, to som už skúšal. Mama má krátky kábel. Kláče, keď bude kúkať, tak príde za teba a veľmi zlá na teba. Kámo, nechce bežať. No veď ja ti hovorím. Kvôli tomu, že sa nabíja ovládač. A ja... Ne, nejde. Však si utekal teraz. Ale to je reťo, niekedy uteká, niekedy neuteká. Si to bil? Dobre, tak ideme za Šajmonom. On nechce utekať, nie čo robí. Yeah. My dear boy. My dear boy! So good. Load me. Ale vy sa tak pýtajú inak. No ešte 3 poslední. A roznesie od celej dediny. Celá dedina má hru. On to povyšil. To za tú bradu, kámo. Čaute, Goga, vítejte pri ďalšom dieli GTA 5. Nepomrlil som sa ani štvorky, ani trojky, ani minus desiny, ale je to GTA 5. A dneska som tu prvýkrát sám. Doteraz to bol som mnou Selassie alebo Smoosa. Ale teraz neskoro večer, keďže celý je... Hej, zdravím všetkých priateľov Velácia. Ty si jebo. Hej, zdravím splnená prácu panáčky. Moje meno je Selassie a dneska som tu s Gogom v Gogovej garáži a ideme točiť ďalšiu časť na GTA 5. Ja som to nezapamätal. Hej, zdravím vás, priateľia Velácia a panáčky. Moje meno je Selassie a vítejte pri ďalšom dieli garáž. Ne, GTAčka, GTA 5. A je to som to Selassie. Selassie, to Selassie. Čus, tady Smusa, já vás vítám u dalšího GTA 5 třetího partu. Teď někdy. Vyrovnávám to, hele. Krásne, si úplne talentovaný. Kámo, ty si jak rally. Budete navigovať, máme rally a budeme niečo navigovať. Ok, tak já zavřu oči a navigu. Nemám tu šiltovku, ale mám tu ovcu, tak si tam Ty nahral. kokos! Takže môj spolupáchatelíček, spolujezdec, Spoluzávodník, vole! Kam to jedu? Doprava, 100 metrov. Doprava? 100 metrov. Tak počkat, 100 metrov. mám je to rovně jde? Rovno! Dobré, 100 metrov rovno. To už bolo 100 metrov doprava, tak. To je super. Drž sa po pravej strane, áno. A teraz... Bitch! Ideme na to. Nevím, to hlavní silnice, to je to hlavní. Je to hlavní, že to je nepodstatný. Blížime sa do najluxusnejšej časti mesta. Nahoru, po kopci nahoru! Nahoru do výše, do kopce. Si to vycúvam, že to ty, dobre? Paráda. Oni tu majú bazén, kámo. Cože? Oni tu majú bazén, ne? Zaparkuj to do Idem parkovať, bazénu! to je jasné, že idem Do bazénu! Počkaj, musím to nejak dostať. OK. To je skrátka. Dobrý, majiteľka, teta, botník. Dej granata, do držky. Dobre. Parkuješ ty kytmy. Kytky sú zlí. To zaparkujem. Jaké salto dala? Ty dávaš lepšie salta než ja? Čo chcel som...